Zborievská fotka, hej. Časovera pripravená. Muži z Zbora. Obhajcovia 14:31 a muži zo Zbore. Takže tak. Ono svojím spôsobom bola toto povinnosť, pretože ja som videl na začiatku, oni na tom putovnom pohári ulomili jedno to koliesko a v podstate musia ho zobrať domov opraviť, takže museli vyhrať skrátka. Jednoducho museli. Áno, no a o rok sa tu uvidíme, dúfam, že už aj s opraveným putovným pohárom nebol až toľko pokazený.